Ja by som chcela byť taká dobrá herečka, ako je ona. Však môžeš, prihlás sa k nám na herectvo. A čo robíte na takom herectve? Napríklad učíme sa tam rôzne emócie, jazykolami, kadejaké hry, aj texty. Poď, ukážeme ti to. Otecko môj, a ty tu ležíš? Jareku, že si v robote? Pribrala som. Nesmysel, to šaty sa zrazili. A škriatkovíla. Ja som si myslela, že škriatkovia sú malé nožičko, že Chceš ma znovu naštvať? A ona má dlhšie vlasy ako ja. Schovaj si ten konský kožný ohrabaný. A čo sa mu zapáči? Zje. Napríklad minule zjedol zlatovlasku. To nič, to len vetríček. Viera, nie, ľudia platia ešte viac. Teší ma.